Človek a oheň, obec a požiarná ochrana, hasiči a svätý Florián. To sú spojenia, nad ktorými sa už po niekoľko generácií takmer ani nikto nezamyslí. Patria k sebe, veď je naozaj ťažko predstaviť si živé a rodinné spoločenstvo obyvateľov obce, ktorému by chýbali obetaví a odvážni ľudia, ochotní zanechať akúkoľvek dôležitú prácu alebo prerušiť odpočinok a spánok a bežať na pomoc, keď zaznie siréna, že niekto potrebuje pomoc. Nech táto následná prezentácia slúži nielen dnešnému dňu, ale aj budúcim generáciám, ktoré po nás prídu. Nech slúži ako doklad, že žili ľudia, ktorí boli verní myšlienke Bohu k úcti a blížnemu na pomoc. Dnes sme sa tu zišli, aby sme opäť po roku zhodnotili činnosť našej organizácie za uplynulý kalendárny rok 2022, ktorý bol mimoriadny i tým, že bol pokračovaním a uvoľňovaním mimoriadnych opatrení, ktoré boli prijaté na zabránenie šírenia infekčného ochorenia COVID-19, ktorý bol prvýkrát identifikovaný v čínskom meste Wuhan, z ktorého sa rozšíril do celého sveta a spôsobil pandémiu. Toto závažné respiračné ochorenie sa podpísalo čiernym písmom aj do činnosti nášho dobrovoľného hasičského zboru nielen v roku 2020, 2021, ale aj v roku 2022. No i napriek tomu za hodnotené obdobie naša organizácia urobila kus práce, za ktorú chceme i touto cestou poďakovať všetkým tým, ktorí sa na jej realizácii podieľali. Činnosť nášho zboru za hodnotené obdobie je prezentovaná v časom slede tak, ako bola realizovaná. 30. december 2021. Koncoročné upratovanie hasičskej zbrojnice. V tento deň sa obetaví členovia nášho zboru zúčastnili brigadníckej činnosti zameranej na upratanie hasičskej zbrojnice, ktoré bolo zamerané na vyčistenie vnútorných priestorov hasičskej zbrojnice, a to kontrolu a uloženie zásahových oblekov, vyčistenie podlách, umytie okien a dverí a samozrejme sanitárnu údržbu požiarnej techniky. Do tejto nie moc atraktívnej činnosti sa zapojili Ján Krkoška, Ján Ďurčanský mladší, Jozef Ďurčanský, Milan Pivko a Nikita Slončík. Chlapi upratovači, veľká vám vďaka. 5. január 2022, pomoc občanovi našej obce. Nešťastie nechodí po horách, ale po ľuďoch. Toto porekadlo zastihlo i našu spoluobčianku, ktorá nešťastnou náhodou si zlomila nohu a bolo ju nutné transportovať sanitnému vozidlu rýchlej zdravotnej pomoci. Za pomoci hasičskej terénnej šestkolky bola prevezená k sanitnému vozidlu a následne privezená späť domov. 9. marec 2022. Humanitárna výpomoc našich hasičov na slovensko-ukrajinskej hranici. Ruská invázia na Ukrajine je prebiehajúci vojenský konflikt, ktorý začal 24. februára 2022 inváziou ozbrojených síl Ruskej federácie na Ukrajinu. Ozbrojená kampaň je pokračovaním eskalácie napätia trvajúceho od začiatku roku 2022 a rozšírením konfliktu na východnej Ukrajine trvajúceho od roku 2014. Tisíce žien a detí utekajúcich za bezpečím z Ukrajiny narýchlo opúšťali svoju rodnú zem. Často ohlade, smede a zime. Pomocnú ruku im podali aj dobrovoľní hasiči z Kysúc, ku ktorým sme patrili i my. Spoločne s dobrovoľnými hasičmi z Vysokej nad Kysúcou sme vyslali hasičské vozidlo s potravinovou a hygienickou pomocou na slovensko-ukrajinskú hranicu do Vyšného Nemeckého, kde sme im poskytovali neodkladnú pomoc a hlavne istotu, že idú do krajiny, kde sa na ľudí môžu spoľahnúť i v tých najťažších chvíľach svojho života. Vystredali sme tam kolegov z DHZ Korňa.
Obrovská vďaka a uznanie patrí našim hasičom Jánovi Ďurčanskému mladšiemu a Petrovi Pivkovi, ktorí sa podujali na túto pomoc a osobne sa zúčastnili tejto humanitárnej misie, z ktorej sa vrátili 13. marca 2022. Poďakovať chceme aj ostatným obyvateľom našej obce, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli na potraviny a iný materiál, ktorý bol do tejto oblasti našimi hasičmi dopravený. 26. marec 2022 volejbalový turnaj Memoriál Márie Pivkovej. V sobotu 26. marca 2022 sa v priestoroch telocvične vo Vyšnom Kĺčove po ročnej prestávke konal volejbalový turnaj o putovný pohár starostu obce Memoriál magistri Márii Pivkovej. Memoriál organizovali členovia dobrovoľného hasičského zboru Horný Kĺčov v spolupráci s obcou Vysoká nad Kysucou a rodinou Pivkovcov. I keď našim hasičom nešlo o hlavnú výhru, ukázali sa ako zdatní volejbalisti, ktorí sa neboja ani takého športu, ako je volejbal. Hasiči, volejbalisti, ďakujeme vám za vzornú reprezentáciu nášho zboru. 8. apríl 2022. Dovoz stromu na máj. Nie je ľahké vyhľadať strom, ktorý by reprezentoval symbol postaveného mája, ale sa s ním aj popasovať a dopraviť ho na miesto určenia. V tento deň sa na túto neľahkú úlohu podujali Milan Pivko, Rudko Greguš, Andrej Jakubík, Janko Slončík, Adam Ježík, Jakub Mlkvík, Nikita Slončík a Milan Pivko mladší. Strom, ktorý daroval hasičom pán Milan Pavlík, hasiči následne ostruhali a pripravili ho tak jeho postaveniu. 16. apríl 2022. Stráženie Božieho hrobu. Neodmysliteľnou súčasťou oslav Veľkej v noci je aj stráženie Božieho hrobu v kostole svätého Matúša vo Vysokej nad Kysucou. Tak ako po minulé roky, hasiči sa striedali u Božieho hrobu vo dvojiciach po jednej hodine. 23. apríl 2022. Deň zeme. Každým rokom, a nebolo tomu ani v ten minulý, sa naši hasiči zapojili do výzvy obecného úradu Strieborná Kysuca. V spolupráci s detským domovom vyčistili naši členovia potok Kĺčovanku od Nižného Kĺčova až po rieku a následne prítok Kĺčovanky smerom do Liskov. Že bolo čo čistiť, vidieť i zo samotných fotografií. 24. apríl 2022 Riadenie dopravy a pomoc pri organizácii súťaže Gymnastika Kĺčov. Že je neľahké zorganizovať tak náročnú akciu, ako je medzinárodná súťaž v gymnastickom športe detí, sme sa presvedčili i my hasiči, ktorí sme sa podielali na jej samotnom priebehu. Veľké množstvo detí, ich rodičov a sprievodcov riadili v doprave naši hasiči, ktorí sa podieľali aj na samotnom chode tejto súťaže. 24. apríl 2022 Semeteská tragédia. V deň konania gymnastickej súťaže to naši hasiči nemali ľahké, nakoľko sme sa zúčastnili aj 77. výročia Semeteskej tragédie. V rovnošatách sme spoločne s hasičmi z Vysokej nad Kysucou vzdali hold obetiam semeteskej tragédie, ktorá sa udiala koncom druhej svetovej vojny, kde boli vyvraždení obyvatelia našej obce na Semeteši. 30. apríl 2022 Stavanie mája. Vážiť si a ctiť tradície našich predkov je tým odkazom, ktorý pre nás zanechali naši otcovia a dedovia. Jednou z takých starých tradícií je aj stavanie mája. Už v dávnej histórii stávali mládenci slobodným dievkám máj na znak toho, aby sa vydali. I keď tento zvyk stavania mája u rodinných domov takmer zanikol,
Nezanikla jeho tradícia postaviť ho pre všetky dievky, a to zásluhou všetkých hasičov. I v minulom roku sa našlo dosť zdatných chlapov k tomu, aby majestátny máj bol postavený. Že to bola drina, dosvedčia všetci tí, ktorí sa tohto stávania mája zúčastnili. Aj vám všetky patrí obrovské ďakujeme. 8. máj 2022, slávnosť svätého Floriána. V tento deň sme si spoločne s dobrovoľnými hasičmi z Vysokej nad Kysucou uctili patrona hasičov svätého Floriána, a to slávnostnou svätou omšou v kostole Božského srdca Ježišovho vo Vyšnom Kelčove. V sprievode hasičov nechýbal správca našej farnosti, magister František Mikuláš, ktorý celebroval svätú omšu, ktorá bola venovaná práve nášmu patrónovi, svätému Floriánovi. 14. máj 2022, stretnutie veteránov. Každé 2 roky sa stretávajú hasiči veteráni zo 4 prihraničných obcí. Veľké Karlovice, Horní Bečva, Makov a Vysoká nad Kysucou. Uplynulé stretnutie sa konalo v sobotu 14. mája 2022 v sále kultúrneho domu vo Vysokej nad Kysucou. V príjemnej a veselej atmosfére prežilo vyše 100 veteránov 4 obcí nádherný slnečný sobotný deň. 28. máj 2022. Váľanie mája, drevorúbacká súťaž a Deň detí. I v minulom kalendárnom roku 2022 sme spojili v jeden deň Medzinárodný deň detí a váľanie mája, spojené s drevorúbackou súťažou. Stalo sa tak 28. mája v priestoroch športového hasičského areálu. Medzinárodný deň detí mal niekoľko častí. Začínalo sa súťažou Malý drevorúbač, pokračovalo prekladaním polienok z jedného boxu do druhého, zatlkanie klincov do dreva, ale museli zvládnuť i uhasenie požiaru. Deti si z tejto akcie určite odniesli obrovské množstvo krásnych zážitkov. Upomienkové predmety a sladkosti boli tým, čím sme sa deťom najviac zavďačili. Tie pre deti zabezpečili sponzory akcie, ktorým chceme i touto cestou poďakovať. Deň pokračoval tradičným váľaním hasičského mája. O 14. hodine sa rozozvučal areál krásnym spevom Dievčeniec Vysokej v sprievode vysockých harmonikárov. Spolu s hudbou prišli aj masky, ktoré pri váľaní mája vytvorili perfektnú atmosféru krátkou scénkou, za čo im patrí srdečné poďakovanie. Priviezli ich krásne vyzdobené alegorické vozy, ktoré kočírovali skúsení furmani z Vysokej. No a okolo 15. hodiny zobrali chlapi do rúk dvojmužnú pílu a sekoru, aby si zmerali sily v súťaži o najlepšieho drevorúbača, ktorú každým rokom po priváľania mája organizuje náš zbor v spolupráci s občianským združením Voľný čas Vysoká nad Kysucou. Poďakovanie patrí hlavne tým, ktorí sa do súťaže zapojili, pretože ide o skutočne chlapskú drinu. Za tieto 3 nádherné akcie v jeden deň patrí poďakovanie všetkým organizátorom, súťažiacim, rozhodcom, ale i sponzorom, ktorí sa podielali na realizácii tohto náročného, ale pritom krásneho súťažného dňa. 6. jún 2022, pátracia akcia. V tento deň sme sa vo večerných hodinách zúčastnili pátracej akcie po nezvestnom mužovi, a to v obci Korňa, časť Živčáková. Pátracej akcie sa zúčastnili 5 členovia nášho zboru. Nezvestná osoba bola našťastie nájdená. 11. jún 2022, hasičský ples. V sobotu 11. júna 2022 hasiči z Horného Kelčova a Vysokej sa stretli v požiarníku vo Vyšnom Kelčove, aby tam vo večerných hodinách otvorili ďalší ročník plesu dobrovoľného hasičského zboru Horný Kelčov.
Zábava plná hudby, spevu a tanca trvala až do skorých ranných hodín. Tešíme sa i na ďalšie ročníky. 13. jún 2022. Hasiči deťom z materskej škôlky. Už druhým rokom naši dobrovoľní hasiči venovali tento deň deťom z materskej škôlky vo Vyšnom Kalšove. Zabezpečili detičkám odvoz a dovoz hasičským vozidlom do Škradného, z ktorého boli veľmi nadšené. I touto cestou sme prispeli k oslavám Medzinárodného dňa detí. 24. jún 2022. Janské ohne. S Janom sa viaže veľa magických zvykov súvisiacich s letným slnovratom. Tradovalo sa, že na Jana majú najväčšiu moc všetky živly – zem, voda i oheň. Preto sa zvykli počas najkratšej noci roka páliť janské ohne a vatry. Oheň symbolizuje slnko, ktoré je v svetojanský deň najvyššie na oblohe. Podobne ako som už spomínal, že postavených májov je v kysuckých záhradách čím ďalej tým menej, obdobné je to i s janskými ohňami. Časy, kedy na takmer každom kalšovskom kopci horeli janské ohne, sú už minulosťou. Tradíciu janských ohňov chcú uchovať i kalšovskí hasiči. 24. júna 2022 sa po zotmení rozhorela vatra v športovom areáli hasičov. Oheň, ktorý netradične nehasia, ale zapaľujú hasiči, je symbolom svetojanskej noci. Za realizáciu tejto pre hasičov netradičnej akcie ďakujeme všetkým jej realizátorom. 25. jún 2022. Riadenie dopravy. Po roku, tentokrát 25. júna 2022, prechádzali opäť Horným Kalšovom účastníci cyklotúru Beskyd. Opäť členovia nášho dobrovoľného hasičského zboru riadili dopravu z Nižného Kalšova smerom na Horný Kalšov rieku a odtiaľ smerom k hranici s Českou republikou. Určite aj vďaka ním nedošlo ani tento rok k žiadnej havárii ani zraneniam. 26. jún 2022. Kelčovské hody. Čo by to boli za kelčovské hody bez hasičského gulaša? Parafrazujem kelčovských obyvateľov, ktorí prichádzajú a aj prichádzajú na kelčovské hody hasičom so spomínanou parafrázou. I v lani 26. júna tomu nebolo inak. Hasiči spoločne s obecným úradom Vysoká nad Kysucou a pánom Lisíkom sa postarali o to, aby kelčovské hody mali dôstojný priebeh. 8. júl 2022. Presvetlenie potoka. Kvôli bezpečnosti cestnej premávky na podnet starostu obce sme previedli presvetlenie Kelšovského potoka smerom do Liskov. Vysoké a husté vrby znemožňovali viditeľnosť vodičom aut, ktorí cestovali po tejto prístupovej verejnej komunikácii. 9. júl 2022. Technický zásah. Na požiadanie občianky, ktorá je vlastníkom chaty v našej osade, sme previedli výrub starej lipy a okolitých stromov, ktoré ohrozovali ich obydlie. 15. júl 2022. Naplnenie nádrže na vodu na cintoríne. I táto jar bola pomerne na vodu skúpa, preto bolo nutné dopraviť vodu do vodnej nádrže na cintoríne. Určite sme zasa potešili hlavne starších ľudí, ktorí využívajú túto nádrž na zalievanie zelene v hornej časti cintorína. Stalo to sa tak 15. júla 2022. 19. júl 2022. Technický zásah. I v tento deň sme splnili požiadavku nášmu občanovi, ktorý sa dožadoval výrubu stromov, ktoré ohrozovali jeho obydlie. Išlo o výrub asi troch stromov. 20. júl 2022. Čistenie studničky a okolia kaplnky v Kýčerách.
Asi týždeň pred konaním slávnostnej svätej omše v kaplnke Kitšera sme na požiadanie starostu obce priviedli vyčistenie studničky pri kaplnke svätej Anny a upravili sme okolie kaplnky spojené s úpravou vonkajších stien kaplnky. 22. júl 2022. Letné kino. Leto 2022 sa snažila obec Vysoká nad Chysucou opäť v spolupráci s našim dobrovoľným hasičským zborom spríjemniť svojim obyvateľom, ale i ostatným návštevníkom premietaním letného kina. Prvé premietanie sa uskutočnilo 22.7.2022 a druhé 13.8.2022 v areáli bývalej základnej školy. Príjemné posedenie v prírode spojené so sledovaním filmu bolo obohatené o občerstvenie, o ktoré sa postarali dobrovoľní hasiči nášho zboru. 24. júl 2022 Svätá Anna Kitšery. V nedeľu 24. júla 2022 spred farského kostola svätého Matúša vo Vysokej nad Kysucou sa o 9. hodine pohol zástup pútnikov smerujúci ku kaplnke svätej Anny na horu Kitšera. Stalo sa už tradíciou, že dobrovoľní hasiči z Vysokej i od nás z Kelčova niesli sochu Panny Márie, ktorá tak symbolicky smerovala ku svojej matke. Po svätej omši sa pútnici mohli osviežiť občerstvením, ktoré pre nich pripravili oba zbory, i tentokrát spoločne. 27. júl 2022 Technický zásah. Opäť na požiadanie občianky našej obce sme priviedli v blízkosti jej obedlia výrub stromu. Aj v tomto prípade išlo o ohrozenie majetku občianky našej obce. 31. júl 2022 Slávnostné posvetenie zástavy dobrovoľnej požiarnej ochrany. V tento deň sa piati dobrovoľní hasiči nášho zboru zúčastnili slávnostného aktu posvetenia novej zástavy dobrovoľnej požiarnej ochrany, ktoré sa uskutočnilo vo Vychylovke. 20. august 2022 Svätá omša na Husľove. Pomocné práce našich hasičov určite ocenili občania našej obce dňa 28.2022, kedy sa konala svätá omša v časti osady Horný Kalčov na Husľove. 27.8. až 28.8. a 3.9. až 4.9.2022 školenie zásahovej jednotky. V týchto dňoch sa členovia nášho zboru zúčastnili školenia zásahovej jednotky, ktoré absolvovali u dobrovoľného hasičského zboru v Turzovke. Všetkých 10 členov toto školenie úspešne ukončilo. Spoločnosť Safír vysoko vyzdvihla pripravenosť našich členov na školenie. Zároveň veľké poďakovanie patrí našej tajomničke Andrejke Strižovej, ktorá pre túto skupinu vzorne pripravila všetku dokumentáciu. Touto cestou sa chceme i účastníkom tohto školenia úprimne poďakovať a zablahoželať im k úspešnému ukončeniu. 18. september 2022 Matúšovské hodové slávnosti. Nedeľnejší program Matúšovských hodových slávností sa začal slávnostným sprievodom, ktorý smeroval od budovy obecného úradu do farského kostola svätého Matúša. Slávnostný sprievod Matúšovských hodových slávností zdobili i rovnošatí účastníkov nášho dobrovoľného hasičského zboru. Spoločne s dobrovoľnými hasičmi z DHZ Vysoká sme sa zúčastnili sprievodu a slávnostnej svätej omše. Po ukončení slávnostnej svätej omše sme sa zúčastnili posvetenia farskej záhrady. 25. september 2022 Beh na chatu Kmínek. V tento deň členovia nášho dobrovoľného hasičského zboru boli nápomocní občianskému združeniu Voľný čas pri organizovaní už 13. ročníka
behu na chatu Kmínek. 27. októbra 2022 maľovanie domu smutku. V tento deň opäť vyšli v ústretí pánovi starostovi členovia nášho dobrovoľného hasičského zboru a ochotní spoluobčania, ktorí sa podujali na vymaľovanie a celkové upratanie domu smutku v Hornom Kalčove. 26. novembra 2022 katarínska zábava. Treba skúšať stále niečo nové. V minulom kalendárnom roku sme vyskúšali zorganizovať a usporiadať katarínsku zábavu. Skúška dopadla veľmi dobre, čo znamená, že aj v budúcnosti by sme sa tejto tradície katarínskej zábavy mali držať. 3. december 2022 stavanie vianočných stromčekov. K atmosfére Vianoc určite patrí vianočný stromček. Ten u kostola sa vďaka našim obetavým hasičom rozžiaril 3. decembra. Poďakovanie patrí rodine Šamajovej od Liskov, ktorí darovali stromček u kostolu za svoje záhrady. Ten k požiarnej zbrojnici, ktorý postavili naši hasiči v ten istý deň, bol darovaný obecným úradom Vysoká nad Kysucou. 30. december 2022 ukončenie roka. Rok 2022 sme ukončili spoločným posedením Výboru dobrovoľného hasičského zboru a aktívnych členov DHZ, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k zdarnému chodu našej organizácie. Tým všetkým patrí obrovské poďakovanie. Záverom chcem poďakovať i tým, ktorí neboli uverejnení na fotografiách, ale svojou činnosťou prispeli k tomu, že činnosť našej organizácie napreduje, plní si svoju hlavnú úlohu, a to je pomoc blížnemu. Predovšetkým chcem vyzdvihnúť prácu celého výboru našej organizácie na čele s predsedom pánom Ľubovírom Pavlíkom, veliteľom pánom Milanom Pivukom a predovšetkým tajomničkou Andrejkou Strížovou, ktorá ako členka územného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Čadca nie len vzorne reprezentuje náš zbor na vonok, ale je obrovským prínosom nových informácií nielen čo sa týka výcviku a školenia členov, ale i chodu celej našej organizácie.